Keď chcete vedieť, ako sa dopracovalo k tejto sume tých 15,4 milióna eur, tak ten príbeh naozaj v skratke sa volá Pele ďakujem. To je svedectvo bývalého šéfa finančnej správy, pána Imreceho, ktorý hovorí o tom, že Peter Pellegrini si vypýtal úplatok za to, aby systém virtuálnej registračnej pokladne, o ktorom dnes tu hovoríme, aby tento systém presadil do zákonov a ten úplatok podľa svedectva bol 150 tisíc. Páni, ktorí tu za mňou stoja, celý ten systém presne to isté, len v rukách štátu, urobili za 28 255 eur.